Hoci symbolicky otvorila vody Baťovho kanálu na slovenskej strane primátorka mesta Anna Mierna s Marianom Tongelom už 15. mája, ozajstná sezóna na Baťovom kanále začína práve teraz, v sobotu 5. júna. Pani primátorka, Baťov prístav v Skalici je vaša srdcovka, dá sa povedať. Pracujete na tom, aby sa ešte skvalitnili služby, ktoré tu ponúkame. Na čo momentálne pracujete? Aké sú vaše vízie? Najdôležitejšie sú dve veci, čo chceme tuto aj s mojou zástupkyňou Veronikou Buc urobiť. Pretože tu nemáme pitnú vodu, tak intenzívne pracujeme na tom, aby ako akcionári Bratislavskej vodárenskej spoločnosti sme ju sem dotiahli. Veronika je v dozornej rade, takže to je pre nás taký prvý moment, pretože často sa ľudia sťažujú, že nemajú také služby, reštaurácia tak nefunguje a nevedia možno túto informáciu, že tu nemáme pitnú vodu. To je pre nás veľmi dôležité. A vzhľadom na to, že všetky české prístavy sa významným spôsobom rozširujú a teda zo Skalice pôjde ďalej sa rozširovať Baťov kanál do Rohaca a potom až do Hodonina, my nesmieme toto zaspať. Dali sme ako mesto spraviť projektovú dokumentáciu, bavili sme sa o tom, aby sme rozšírili túto Baťov kanál, aby tie služby tu boli kvalitnejšie, aby tých lodiek tu mohlo pristávať viacej. Vy ste práve vystúpili z loďky, aké to bolo na Baťovom kanáli? Výborné, sme spokojné, ľúbilo sa nám. Dobre, výtečné, jednička. No aj mne sa to ľúbilo, my už sme tu boli pred 2 rokmi, takže sme to teda poznali troška, ale vždy je to zážitok. Ja ešte nie, ja som prvý raz, takže. A vy ako sa vám to páčilo? Nebali ste sa? No, nebali sme sa, však plávať víme a by sme doplávali, keby nám to niekde skapalo. Vrátite sa ešte na Baťov kanál? No pravda, že sa vrátime. Dobre, počasie, keď takto vyjde, jak dneska je. Áno. Pani poslankyňa, vy už ste sa aj previezli dnes po Baťovom kanále. Aká bola cesta? Ako sa vám páči prístav? Prístav je úžasný, ale myslím si, že ešte stále má svoje rezervy. A tak ako som povedala na pódiu, že budem sa snažiť pomôcť pani primátorke Anke Miernej, mojej kolegyni parlamentnej, v tom, aby sme získali možno nejaké dotácie zo štátu, aby sme ten prístav rozšírili. A myslím si, že to patrí medzi jedny najdôležitejšie turistické body. A už aj nielen tou svojou polohou, ale aj v podstate tým spojením s Baťom. Prvá plavná spoločnosť si tento rok opäť pripravila požičovňu lodi ako inak na Baťovom kanáli. Takže budeme radi, ak záujemci prídu, požičajú si motorový čln alebo kajutovú loď a budú sa plaviť po Baťáku zo Skalice, prípadne až do Otrokovic. Je potrebné si lodičky požičiavať vopred, zaregistrovať sa niekde, objednať sa popredu? Motorové člny je potrebné rezervovať vopred, ideálne cez našu stránku. Máme tam rezervačný jednoduchý formulár, stačí ho vypísať a zaslať. Vy sa pravidelne zúčastňujete otvárania plavebnej sezóny v prístave Skalica na Baťovom kanále. Čo vás priviedlo tento rok do prístavu? To, čo každý rok. Pozitívny vzťah k vode. Ja som tu, ako ste povedali, za tie roky nikdy nechýbal. Vážim si tej práce ľudí okolo tohoto a toto je úžasná propagácia nielen pre Skalicu, ale pre celé Záhorie, takže treba to nejako podporovať. A ja ale dnešný deň využijem aj na to teda, keďže sme tu všetci ľudia, ktorí máme pozitívny vzťah k vode, ako pozvanku aj ku nám do Kbelov na Adamovské jazera. Budem rád, keď tam budem môcť kohokoľvek privítať cez to krásne slnečné leto. Ja si želám, lebo doteraz tu chodí okolo 100 000 ľudí po Baťovom kanáli, a teda aby tu chodili spokojní ľudia, pretože je to naša významná turistická pamiatka, alebo teda taká atrakcia. Viem, že teda bude sa robiť aj lávka na druhú stranu, takže chcem, aby tu chodili spokojní ľudia, aby sa sem vracali, aby si potom dali v Skalici to vínko a ten trdelník a na tej loďke sa previezli. Hej, mám meťarské očka, hej, hej.